Vianočné obdobie sa už nekontrolovateľne blíži, preto si dnes vyrobíme adventný veniec. A čo budeme potrebovať? Kruhový základ pre veniec, ja som zvolila prútený s machom, čečinu, tu som doplňala ešte tujou, eukalyptus, nakoľko ho milujem, dekorácie ako napríklad čišky, prútiky, jednoducho všetko tematické, čo vás napadne, zapichovací podstavec na sviečku, sviečky, ja som chcela prírodné, preto som si ich zobral od včelára a pomôcky ako drôt, távnu pištol či nožnice. Najprv som si oddelila kúsky čečiny, ktoré som jedným smerom prikladala k vencu. Drôtom bol potrebné následne uchycovať naranžovanú čečinu, aby držala na mieste. Podľa toho, ako som to cítila, som postupne pridávala aj kúsky tuje. Eukalyptus slúžil už ako jemné doplnenie na záver. Následne som pomocou távnej pištole prichytila šišky na kúsky čečiny. No a na záver som do hotového venca pozapichovala podstavce na sviečku.